Počuj, Aba, ja som videla, že si vypustila aplikačky na tých team lídrov, ale koho oni vlastne budú viesť? No musíme začať nový rekrút a nachytať všetkých tých najlepších z celej Bratislavy. Tak poďme sa zahrať na headhunterov. No jasné, poďme. No Maťa, čo, vidíš tu niekoho? No, je to tu teraz také prázdne cez to skúškové, čo spravíme? Ja neviem, ale veď musíme tých ľudí nejako nájsť. Pozri sa, to je môj spolužiak, ja ho poznám, on je super a poďme sa k nám do ISEC. Čau, Peťo. Počúvaj ma, akurát ISEC hľadáme nových členov a otvárame nové týmy, nechceš sa k nám pridať? Jasné, rád sa pridám. No, vidíš, super, tak už máme jedného. A teraz poďme ďalej, môžeš ísť s nami. Ďakujem. Poďme ešte pohľadať niekoho. Zase nikde nikoho. To je môj kamoš Spiešťan, on je taký šikovný, ako sme mohli zobrať. Čau, Maťo, čau. Čau. Jak sa máš? Pohodička, ja tak idem trošku skúškavé. Počuj, nechcem sa pridať do ISEC-u a robiť niečo také. Ale jasné, vieš čo, idem. Hej, Jasné. super. Už máme dvoch. Pridaj sa aj ty k headhunterom a privieť do ISEC tých najlepších. Môžeš ich nájsť medzi svojimi spolužiakmi, svojimi kamarátmi. Aplikačka je do 31. Tešíme sa.